Šiestý muzikantský Juliáles sa opäť vydaril. Prierez domácou hudobnou scénou prilákal do Mestského parku milovníkov hudby rôznych žánrov. Na pódiu sa striedali ostrieľaní harcovníci aj úplní nováčikovia. Spoločne vytvorili príjemnú atmosféru, ktorú si užili mladí aj tí skôr narodení. Tak ako po iné roky, aj teraz je to priestor, kedy by sa mali odprezentovať lučenské hudobné skupiny. A lučenskí muzikanti, tohto roku bude 6 kapiel hrať, teraz momentálne ako prvá hra do Band of Gru, potom je to hudobná skupina Experiment, ktorá bude mať takú, dá sa povedať, premiéru. Po nich hudobná skupina Manuši, to je tiež nová hudobná skupina. Manuši, ako sú to takí starší, skúsení muzikanti, sa dali dokopy, tak uvidíme tiež ešte, bude to vlastne premiéra tiež na pódiach Manuši. No a potom hudobná skupina, vlastne taký, dá sa povedať, host z Rimavskej Soboty, Steel Burns, kde síce hrajú aj lučenskí muzikanti, ale je to rimavsko-sobotská kapela. No a potom stálice, dá sa povedať, lučenskej hudobnej scény, hudobná skupina Revolúcie a hudobná skupina Kord. Takže to je program dnešného popoludnia. Počas 6 ročníkov si podujatie získalo množstvo svojich priaznivcov a návštevníkov z roka na rok pribúda. V tomto roku dokonca pribudli aj nové kapely. Som rád, že tohto roku máme vlastne 3 nové kapely, ktoré v priebehu roka vznikli a vlastne tu sa poprvýkrát odprezentujú. Podujatie sa koná v rámci Lučenského kultúrneho leta. S minimálnymi finančnými nákladmi ho organizuje mesto v spolupráci s reštauráciou Labuť. Juliáles je tradičným letným stretnutím, ktoré je typické svojou uvoľnenou atmosférou. Tá zvyčajne vyvrcholí džemovaním, ktoré si užívajú diváci aj samotní hudobníci.